Čaute, Sníbuška, a ja vás vítam pri mojom novom videu. Po veľmi dlhej dobe som strašne rada, že som sa k tomuto dokopala a že sa takto k vám môžem znova prihovoriť. Je to taký skvelý pocit, že sa vraciam späť k tomu, čo som robila dlhé roky, pretože mi strašne lichotilo, keď mi povedali, že ty si bola moje detstvo, na tebe som vyrastala a ja som si toho vedomá, že moji fanúšikovia vtedy, keď mali, čo ja viem, 13 rokov, už teraz sú dospelí. A je to úplne také mind-blowing, že koľko rokov som dokázala venovať tomu YouTube a vlastne teraz už aj ja som staršia, aj vy ste starší. A vraciame sa k tomu späť, takže pevne verím, že vás toto video bude baviť. Vybrala som si také dosť special video na natočenie, ani som si nepovedala, že by som bola schopná ho natočiť, radšej by som asi ležela pred telkou, jedla čipsy a robila hoc čo iné, než točila video, ale povedala som si, že už je ten čas, Nina musíš natočiť nové video. Určite máte TikTok, teraz TikTok letí všade, aj Instagram a Reels, YouTube už je passé, ale pointa je, že na TikToku, ja som včera alebo predčerom otvorila TikTok, scrollovala, asi 15 videí po sebe bolo virálny uhorkový šalát. Buď to bol nejaký Angličan inej národnosti alebo Čech, Slováka som ešte nevidela, že ide robiť virálny uhorkový šalát. Prosím vás, čo môže byť virálne na uhorkovom šaláte? Som si pozerala, že ako môže byť uhorkový šalát tak virálny, že proste jeden chalan, volá sa že Logan, natočí, ako je celú uhorku a ono to má že 10 miliónov zhliadnutí na videu. A on iba je uhorky. On sa vlastne z toho naje, zarobí a všetci to potom kopírujú. Teraz podľa mňa celý svet je iba uhorky. Ale že celé. Ja moc na zeleninu nie som, preto to je také zaujímavé video pre mňa. Ale je to teraz virál a možno sa mi zmení názor, že naozaj tá uhorka mi bude chutiť, budem jesť zeleninu, tak poďme sa do toho pustiť. Toto sú všetky ingrediencie, ktoré budeme potrebovať. Tak máme uhorku, potom tu budeme mať avokádo, cibulu. On tam hovoril, že cream cheese, ja som našla, že syrokrém, takže hádam, toto bude ono. Kapary. V živote som to nechutnala, vyzerá to veľmi zaujímavo, tak som zvedavá, že na čo to bude dobré. Potom tu máme takéhoto údeného lososa, sezamové semiačka, sol a korene. Korenie a sol. Začali by sme tým, že si nastrúhame uhorku. Našla som toto, neviem ani k čomu to patrí a na čo to máme, pretože toto bolo tak zahrabané medzi ostatnými vecami, že podľa mňa moji rodičia nevedia, že to máme. Wow, to asi nebude natočiť. Jak sa to kráje, prosím vás, povedzte mi. Ono to prosím nejde. To nejde. Proste nejde to. Prisahám. Ono to nechce. Nechce to ísť. Teraz si zistili, že ja vôbec neviem, ako sa s tým narába. Samozrejme, musím to povedať do videa, lebo inakšie by mi to YouTube stiahol, keďže tu používam nožík, takže robte to prosím vás pod dohľadom dospelej osoby. Ďakujem. Reálne, ja, čo nejem zeleninu, krajem celú uhorku. OK, uhorku by sme mali, teraz to dáme do tejto misky. Chcela som zvoliť takú priesvitnú, aby ste videli, čo všetko do toho dávam, ako to potom miešam, pretože on to mal tak vo videu, tak to bude mať aj ja tak vo videu. Ďalšie tam má ísť polka červenej cibuli. Doma máme veľmi veľa cibule, ale bielej. Červenú nemáme a keď sa chceme držať toho receptu, tak som si povedala, že tam dáme tú červenú, aby to chutilo takisto, ako on to mal, lebo hovoril, že to malo brutálnu dobrú chuť, tak to chcem vyskúšať. Ináč neviem, či to je tým, ale ja vždy, keď krajem cibulu, ja plačem. Akože seriózne, že to... Ja môžem mať na sebe aj potopacké okuliare, áno, raz som to tak skúšala, ale vyšlo to, proste neplakala som. Ale aj cez to niekedy proste mi idú slzy. A teraz vôbec nič, neviem, čím to je, či mám asi stres pred kamerou, že po tak dlhej dobe točím, ale naozaj neviem, čím to je, ale už to začína. Už to začína. OK. Jak je možné, že cibula dokáže až tak ťahať oči? Môžeme tam ísť vložiť aj červenú cibulu. Dáme to do toho. Zatiaľ to vyzerá takto, že proste by si to asi ani nedal. Polka avokáda. Ináč ja tým, že zeleninu nejem, ja som asi ešte v živote nejedla avokádo a v živote som ho neotvárala, ale z videí som videla, že sa to robí takto. Wow, epické. Kľudne sa smiete, koľko chcete, ale naozaj zeleninu nejem a pre mňa je to úplne niečo nové, otvárať avokádo. OK, teraz tam takto lyžičkou vydlabeme to avokádo. Trošku o tom asi rozpracujem, pretože chcem, aby sa to na všetko dalo, lebo však keď to budem hrkať, tak sa to asi takto nerozpracuje. Ja mám naozaj 21 rokov a idem tuto robiť video o tom, ako idem jesť virálny uhorkový šalát. Ideme tam dať teraz tohto údeného lososa, tiež ho asi tak nejak natrhám a vložím ho tam. Akože začína to vyzerať tak, že by si v Chorvátsku za to mohlo dať aj 20 €. Takže možno si otvorím taký stánok v Chorvátsku pri mori a budem tam predávať takéto uhorkové šaláty. Ideme tam dať niečo pofiderné, čo sa volá kapary. Napíšeme do komentára, či to zvykávate jesť, pretože ja som to dneska videla prvýkrát a bolo to
Na pohľad veľmi zaujímavé a o to asi horšie to bude chutiť, neviem, poďme to tam dať. Keď som to nekupovala nadarmo, budeš tam, aj keď nechceš. Potom tam vraveli, že cream cheese, ja som kúpila syrokrém, ako som už vravela. Hádam, to bude ono. Som ešte asi nikdy nechutnala, vyzerá to dobre, je to také opäť také mikro. Ideme tam dať sezamové semienka. Viem, že on tam dával také, že all bagel seasoning, kde proste boli v tom aj nejaké čierne korenie, sol, ešte nejaké špeciálne korenie a sezamové semienka. Ja som bola v Tesku a nenašla som tam žiadne také korenie, tak som si povedala, že však kúpim zvlášť sezamové semienka a však sol a korenie mám doma, tak to nejak tak pokombinujem. Korenie a sol. Nevonia to nejako vášnivo a ani to nevyzerá nejako vášnivo. Takto to nejako začalo vyzerá. Teraz to máme proste pretrepať. Takto nejako to vyzerá. Sa mi zdá, že takto to aj malo vyzerať, takže sme na dobrej ceste. Uvidíme ešte, ako to bude chutnať. Ale akože vyzerá to naozaj tak, že v Chorvátsku by sa to dal aj 20 €, takže neviem. Napíš do komentára, či by si to ochutnal a hlavne napíš do komentára, či si to už skúšal. Chvíľka napätia. Na zdravie. Toto je naozaj dobré. Wow. Ja naozaj zeleninu nejem, ale to chutí tak dobre, že by som dokázala celé zjesť. Fakt, tie chute sa tam tak zlínajú. Ten syrokrém tomu robí brutálnu chuť. Tie kapary, no, to by som dokázala prežiť, aj keby to tam nie je, ale... Wow. Ok, tie kapary nie sú dobré. Jsi nejaký malé stoličke. Emku som zavolala, nech tiež ochutná ten virálny tiktokový šalát. Vieš, čo tam je? Tak sú tam vlastne uhor. Je tam losos, je tam polka avokáda, polka červenej cibule. Je to také kapary, potom syrokrém, sezamové semienka, sol a korenie. A je to naozaj dobré. No ochutnaj to, je to naozaj dobré. Naozaj to je dobré. Všetci to na tiktoku jedia, na celom svete to jedia, ochutnaj to. Nie, ja ti naberem. Tam máš iba čistú horku, prosím. Ale nie, ja chcem čistú horku. Nie, ja ti naberem lepšie. Je to dobré, že to je dobré. Že to je proste taká zaujímavá chuť. Nie je to zlé, ale nejedla by som to znova. Pretože to vyskúšajte, neverím, že som naozaj natočila celé video iba o virálnom uhorkom šaláte, ale však keď to teraz tak letí, tak prečo nie? Nech to je aj na YouTube, nech to nie je iba na Instagrame a na TikToku. Ak sa vám toto video páčilo, určite hoďte like, komentujte, odoberejte, nezabudnite toto video zazdieľať kamarátom. No a pevne verím, že uvidíme sa čím skôr. Času je menej, ja viem, že menej natáčam. Nemusíte mi to písať do komentára, že kedy vyjde nové video, keďže ja sama neviem, aké a kedy vyjde nové video. No a toto by bolo všetko odo mňa. Rada som vás po také dlhej dobe videla, no a my sa vidíme na budúce. Ahojte!